Ale je tu krásne. No. A sucho. Sucho, no. Ale nie, však stromy sú zelené. Nie je taká zlatá cesta. Tam bola horšia. Hej? Toto je akože, že je dobre, že dole je spad, ale ako svojím spôsobom však vidíš, že to menej tých kameňov je taká vyhladenejšia. Aha. Tam to bolo predsa kamenisté rozhodené, troška vyššie. Myslím, že je náročnejšie na auto ako toto. Bola pakovina. Na pásky vtedy No, natáčali. to boli pásky, také malé kazetky boli do toho. Hej, viem, to si pamätám, že boli malé kazetky, ja som nevedel, že máme takú starú kazetku. No, tak tedy ešte to nebolo zase až také moderné. Šutrak. Medveďa to asi nestretneme, že jo? Ten by tu chudák skapal od hladu. Už sme od toho iba 700 metrov. Hej? No. No, vidíš to. Som sa bál tej cesty, ale nakoniec v pohode. Hej. Tak je to skúmanie, no. Kozičky. To sú ti asi voľne žijúce tu naj. Alebo sa zatúľala. Môže, alebo žetia. Si vlastne nepustil, ne? Čo? To by si vlastne nepustil už, to už potom nenájdeš, ty už na po týchto horách. A tak ale to asi neujde, to sa asi vráti domov. Aha. Po 200 metroch prídete do cieľa. Budem musieť ale asi odstaviť aj z peškou. Ja, že tu je to desi? No, teraz sa ukazuje, že tu dole vpravo, ale ja neviem, že to tam približne je. A dole vedie nejaká cestička ďalšia. Takže neviem, no lebo už sme kvázi... Prišli ste do cieľa. Prišli sme do cieľa. No tak dáme to niekde na kraj. No tu zahradíme. Hej, vater, hej, tam. No vidíš. Tududu. Tududu. Svoje výstáče. Tu bude, ktoré si bude zdroj vody. Na to, kde si to asi bude už. Blížime sa k tomu. Pozor na ten konár. No neviem, to asi vľavo ho byť, na cez trávu. Stredom. Tam to je. Počkať, čo tu máme? Keby si oplachol okná. Počkaj, waterfall. Asi rovno, no? Tak poďme. Ideme, skupino. Food Café. Výborné. Typujem, že asi toto už nefunguje, ale... No, no, a tu stojíme. To asi kedy si to. Vítačka, pán vodič. Čiže tam, keď budeme pokračovať tou cestou, už sa k tomu aj dostaneme? Uvidíme. Možno, že nemáme benzínu dosť. A toho máme určite dosť, lebo... Nie, vieš čo, raz pol nádrže, raz je menej ako štvrť, to. No však to, keby menieme, tak možno kúpime. Že by bolo málo. No však okej, tak tu na vlastne kúpiš. No nie, tak tam, ale... No hej. Ale však to všetko má málo kilometrov, len proste chodíme strašne pomaly. Lebo tu majú úžasné cesty. No. Vyzerá to ako vodopad. Ako bývalý vodopad. Ideme až tam dolu? Čo? Neostaneme tu? Ako chceš, no dobre, tak to odstav. Radšej. Ako to tam je, vieš? To je mal byť nejaký úžasný vodopád, ktorý podľa mňa nefunguje. Ale dobre, je to nejaký zdroj vody v tejto vypustnej krajine. Ničoho. A táto naše úžasné auto Jimmy. Voda je studená. A sladká. Normálna, pitná.
A ideme dál. Po stopách vody. Les. Páne, v šlapkách. A tu asi by to bolo nejaký ten pekný vodopád. Taká väčšia Niagara. Hej, bohová Niagara. Iba kapka voda, no. Horská. A odtiaľ ide vlastne hora. Čeká tu voda. Ešte biel trávy. Takže hore vyššie bude nejaká vodička. A idem sa potom to vyšplať hore, čo je hore. Takže už ma tu nič neučistne, že tu hady snad nejsou. No a budem musieť vypnúť kameru. To nedám. Tak znova sme to zdolali. Dole je tatko. Dole je z vrchu. A myslím, že to je ten vodopád, ktorý sme mali nájsť. No. Usmej se! Hej. Budeš mať celý na videu, aj s veľkým komentárom. A ideme znúka aj vyžratý celý. A tento druhý to isté. Teda ho, pardon. Normálne celé vyžraté. Ale to veľmi príjemne, by som povedal. Hej, no však jedna, tak osvieženie. No. Ale to nespadne. Tam boli naši ľudia, ktorí nám pomohli povedať táto cesta. Táto cesta je zjazdná, povedali nám to domáci, tak snad je to pravda. Uvidíme a uvidíme, ako bude vyzerať tá cesta. Ale tiež prišli na oči. No. Teda akčný mini chodníček. Dvere sú zvoren, tvoje asi predpokladám. Ale keď tak vezmeš, máš ako holej, by si išiel do Blatníckej doliny, no proste ešte máš takúto cestu ako... Len sa dávaš na ostrove, no. No, buď napravo, naľavo, určite nie stredom. Tak. No ty bláho, počkaj, tu ide kam? Stoj. Hore si mali ísť asi. Tam je cesta. Počkaj, idem sa pozrieť, vydržať. Tak sme sa rozhodli, že ideme toto zísť. Tak to bude celkom vtipné. Táto časť je ešte ako tak. Už na to bude troška zaujímavejšie. Ale môj otec verí tomu Jimmymu. Ja som tomu neveril, nebol som za to. Ale je to on, takže si poniesie svoje následky on. Ale bude to halus, no. Takže radosť. No poď! No máš niečo šúter pod sebou.
No asi budem musieť navigovať. No brzdi. Dobre. Počkaj, stoj. Dáme preč. A teraz takto. Skôr pri tejto ľavej, na to budeš musieť zvrtnúť do pravej. No, asi to nebudeme natáčať, že jo? Zázrakom sme to prešli, no poď, prejdi. Dobre. Tak. Asi ma tu nehal, som už len navigoval. No. No by som si asi, no tak viem, že to môže zísť, ale netrúfol by som si. Skôr sa boj... Zážitková jazda. Aha. Za cenu benzínu ani 65 € na osobu. Aha, krátko sa. Aj s baranom. Dvoma dokonca. Tam ďalšia, to by skočilo. Zatiaľ nič. Tu na jave jedna. Neviem, či to je voľne žijúce, alebo teda... Lebo neboli označkované. Takže sme uprostred ničoho, bez žiadnej označenia cesty a tak ďalej. Tam je nejaká... Ťa to ťahajú asi vodu, ty kokso. Normálne tu je. To sa asi Google nejako nemá šancu preskúmať. Hej no. Je to... Na sa už nám cesta troška zlepšuje. Čo tu na to je nič, to je pohoda jazz. Vodič sa nám sústredí. Treba. No. Nejaký kábel načal. Asi to najhoršie máme za sebou, mám taký pocit. Máme krásne skaly, kto by chcel lieť, že jo? Ale je tu krásne, môžeme povedať. Hej. Divočina. Vodiči, OK? OK. Dajte palec hore, dajte nám like. O, už ho chytíš kolesom. Tak. Dobre. Zaujímavé, všetky stromy sú tu znútra vyžraté, také veľké. Musia byť staré. Že je to úplne, že živočia všetky tieto veľké, hrubé. Tu má riaden peň, kokos. Má aj 2 metre. Šírko. Aj tak to ideme. Nejaké civilizácie to smerovať musí, že? Určite, však pôjde domov kopcom. Dobre, jedem. Aj zosol. Trošku zostaneš sa tu.
Nalevo malo byť nejaké asi mesto, takže keď sme išli vtedy to lesom tam hore, tak možno sme už v meste, ale nám to nevyšlo, takže ideme. My sme si dali dlhšiu trasu podľa všetkého a tam sa už niečo priblížime k nejakej náznaku nejakej lesnej cesty. Ať nám máš náznak obydľovaniu. No, vidíš. Takže niekto tu asi býva, nejaký op. Ideme sa okúpať. Hej, len si musíš zobrať pár kilometrov hore vodu. Google, kde sme? Nie sme, neexistujeme. Sme sa posunuli o pár metrov, ešte mám dobrých 10-11 kilometrov. No. Ťažko povedať, kam to bude viesť. Počkaj. Ja neviem. Ajde, to som išiel. No ideme furt pravo, no tak sa držme. Vidíš, to je zase nejaké obydlie, alebo... Tam sú aj tie káble. Ja neviem, no. Ja si myslím, že táto. Však benzín zatiaľ je. Že nám aspoň ukazuje polohu? No, tu nás najbližšie, to je tu do tohto mesta. No. Tu nás, že nám niečo ukazuje. A už sme na nejaké ulici. A už nám ukazuje cestu, počkať. Stop. OK. O, našlo nás, vidíte, našlo nás. Po 600 metroch odbočte doprava. Aj Google sa už našiel. A vyšli sme z lesa. Čo pán vodí, spokojný s výletom, divočina? Zážitok, Nečakaný. perfektné zakončenie dovolenky. Čo vám ešte poviete k tomuto? Čo vás jedlo, že ste išli na ten vodopád, ktorý nebol ani doporučovaný delegátom, pretože... Pre zaujímavosť, to sa nevšimol, že nebol doporučovaný. No, A nebol? nie, nebol, alebo respektíve ja neviem, ale asi nám Google ukázal, že tam existuje. A ja som sa rozhodol, že tam je, takže sme tam išli na základe mojej voľby a teraz niekedy to aj ľutujem, keď vidím, čo nás čaká, ale Ja to aspoň neľutujem, je zážitok. lebo to stalo za to. Keď sme raz počuli SUV. SUVčko, tak Provodovku sme zatiaľ nevytriasli, čo je potešujúce. Zamierte na severovýchod. aj predný náhod sme raz použili. Ale nebolo asi treba, ale radšej som ho zaradil, keď som šiel cez ten potok. Po 150 metroch odbočte doprava. No, navigácia nám hovorí samé hlúposti. Raz chce ísť tak, raz tak, nerozhodná je. Horšia ako ženská. Tá väčšinou v takýchto situáciách radšej mlčí. Alebo potom kričí, že čo si to vymyslel. Odbočte doprava. Aha, tak asi doprava by to nešlo, si myslím. Lebo tam by sme prešli akorát do potoka. Takže ideme stále za nosom. Tu nás asi myslelo doprava, že? No, nevieme, kam sa týmto člom dostaneme. A tak možno sa to napojí niekde inde. Hej, Však to uvidíme. bude niekde spojené. To je čo, náznak čoho? Nejaké zberné vody. Po 150 opatrne. metroch ostro doľava. Takže tu nám musíme dostať doľava? Nie, poďme tam hore. Otočte sa. Musím ísť. Môžete vidieť, ako niektoré tu už možno aj vznikli. Tam by sa Hej, nikto veď nedostal. Tak je to nejaká cesta, ale... No tak čo, ideme to zvrtnúť, či ideme tam dozadu skúsiť? Tam už neexistuje cesta. Nie? A vyzerá to tiež divoko strašne. Ale ide tam cesta, no tak čo? Skúsime. Koľko mám benzínu? No, čistne pod polovicou. Dobre, no. Stále sme. Konec, aby z toho nebol celodenný výlet. Nie, no. No takže navigáciu sme zase zrušili. Ide to dolu kopcom, tak to musí niekde viesť. Áno. Je to dokonca aj lavička. No a dokonca je to, pozri sa, už také ako obývateľné viac. To je toaleta v strome.
cesta sa mi páčila viac, veru. Hej? No, čo? A tak už na čo ideme, no. No, Dúfam, že to fakt niekam bude viesť. ale je to pekné. No veď hej, no. Všetky cesty vedú do Ríma. Áno. A teraz zase do Limenárie. No, vidíš. No, Vzadu bolo vidieť aj nejakú budovu, tak snáď sa niekam dostaneme. Tak to nebola budova, to je iba veľká pneumatika z nejakého ťažobného auta a mám taký pocit, že sme sa dostali k nejakému tak akurát dolu. Tak to bude celkom vtipné. Ak to bude dol, tak je možné, že sa bude musieť všetko vrácať naspäť. no, nejaký kameňom. No. Nejaký náznak civilizácie? Tu je niečo, nevieme ani čo. QR kód, vidíš. Vidíš, to je asi olivový sad, alebo čo to bolo na mape sme našli. Je to tam dokonca hore aj nejaká vilka už. Tak V asi. 10 metroch otočte sa. No ty vole, tak to asi ťažko, kamaráde. By si niekadiaľ šiel alebo nešiel, no. Ale ideme proste, ako nás noc vedie. Žiadna úvaha v tom není. Tak, ideme je pohodlný. Cesta adrenalinová. S nejasným výsledkom. O tom teraz nebudem rozprávať svojim deťom, alebo aspoň jednému dieťaťu. Môžem premietať video. Hej, budem premietať video. A takto som s vašim detkom sa rozhodol si urobiť výlet a dúfal som, že nezahynieme. Mali sme iba vodu, benzín a auto. A kameru. A Google mapy. A Google mapy, ktoré sú nám úplne na nič. No. Taký múropor. Môže v nejakom období tu musíme byť možno aj dobre zaspali, vieš? Hej, že nejaké obdobie dažďa a tak ďalej. Tu to vymývala voda, všetko tu na tento pieskovec. No takže Jimmyho si určite užil. Áno, je to dobré autočko. Takéto účely. Tak zastávať po cestách by som asi nechcel. Ale to do takýchto podmienok je to perfektné. Spokojujúce. Tak, neuveriteľné sa stalo skutočnosťou. Google sa našiel už na nejakej oficiálnej prašnej ceste. Takže sme mali turistiku na kolesách. Po dnešnom výlete môžeme konštatovať, že Jimmy je dobré auto, schopné do terénu a prejde aj ťažšími úsekmi. Následne budete vidieť v dosekanom videu. Za pozornosť ďakujeme Leško Company. Dvore na spracovanie. To môže iba tak
nové produkty. Po 200 metroch odbočte doprava. Tak vidíme zákulisie ostrova Tasos. Sa vykonáva a zarábajú peniaze. A náš betón sa objavil. Tak, týmto náš road trip po lese končí. Odbočte doprava. A už iba putujeme do mesta. Takže dúfam, že sa vám výlet páčil. A na budúce sa radšej nezopakujem. Tak. Pán vodič spokojný, vybláznený. Spokojný, vybláznený, že využil auto na 100%. Ja som spokojný, že sme došli živí a zdraví. Nedostali defekt a nemuseli to riešiť. A tu tam máme prvé výly nejakého ubytovania. A týmto začína zase klasické ostrovné žitie. To vyzerá nejaká novostavba do budúcna. Krásny apartmán ďaleko a pravej protiidúci.